tí pápy z bláznivej rakety, my sme tá posádka, čo ide sem. My sme tá výprava z mačacej planéty, čo sa chce pochváliť, že pozná zem. Hľadáme na zemi, hľadáme vás, nech je nás priateľov pod slnkom viac. My sme tí pápy z mačacej planéty, my sme tá posádka, čo ide sem. My sme tá posádka, čo ide sem. Raz darmo. Zlato je zlato. A zlatý šperk? To je krása. Mačacie zlato. Na zemi bezcenné. No a čo? Som mačička, tak mám šperky z mačacieho zlata. A aké je vlastne to zlato na zemi? Zlato. Na zemi vzácny kov. Zlatokopy ho ryžujú z piesku. Hurápa! Našiel som piesok! Kopu piesku! Budeme ryžovať zlato. Vidíš tie diery? Vidím zlatokopa. Aký má krásny zlatý chrbátik. Včelárik zlatý nie je zlatokop. Žije v Európe, Ázii i Afrike. Sťahovavý vták. Zimoviská na juh od Sahary. No dobre, ale čo potom hľadá v tom piesku? Včelárik nehľadá, včelárik stavia. Stavia si hniezdo v pieskových alebo hlinených stenách. Pri hlbení priemerne veľkej nory odtransportuje 5 až 7 kilogramov hliny alebo piesku a zobák si obrúsi až o niekoľko milimetrov. A ako je tá nora veľká? Dĺžka hniezdnej nory 75 až 150 cm. Niekedy aj viac ako 2 metre. Chodba nory sa končí hniezdnou komórkou. Hniezdna kotlinka je bez výstelky. Veľmi čudný vták. Hrabe si noru ako myši. Poviem vám, je to fuška. 8 až 14 dní tvrdej práce. Vyhľadať vhodné miesto a vyhlbiť poriadnu noru. Prosím pekne, to je na jedného akurát dosť. Manželky nám síce so stavbou pomáhajú, ale je to predsa len slabšie pohlavie. Však? Nemajú to tí včelárikovia ľahké. 10 dní usilovne pracujú a zrazu bác. Diera je zavalená. Čo teraz? Čo teraz? Začať od znova. Samičky znášajú 5 až 6 vajíčok. Za 20 až 22 dní sa z nich vyliahnu malí včelárikovia. Teda poviem vám, ja sa nezastavím. Najprv kopeme hniezdo, potom trochu toho šťastia vo dvojici. No a potom začne krmenie. No ak je tých detí naozaj 6, to sa teda nalieta. Vtáčik jeden usilovný. To vám teda poviem
Maškrtné sú tie naše malé. Každé z nich dokáže za 12 hodín pojesť 40 kúskov vôz, včiel alebo iného hmyzu. Večer si necítim krídla, prosím pekne. Včeláriky krmia svoje mláďatá v norách 31 až 33 dní. Počuješ, pá? Celý mesiac. A za jeden deň musí ten malý párik včelárikov naloviť až 300 kúskov včiel, os a iného hmyzu. A to sa vôbec neboja včelích žihadiel? Proti včeliemu jedu sú imúnni. Jed z vystrčeného žihadla včiel a os obtrú o vetvičku. Šikovní vtáčikovia však. A čo tento? No, deti sú náročné a lenivé. Nemôžeme ich dostať z nory. Pozrite, takto ich musíme lákať von. Keď opustia noru, je to už o niečo lepšie. Za deň, za dva chytia svoju prvú korisť. Ale aj tak ich musíme ešte 3 týždne dokrmovať. A čo sa vôbec stane s norami, keď ich včelárikovia opustia? Čo by sa s nimi stalo, prosím ťa? Zostanú prázdne a čakajú, kým sa do nich včelárikovia na jar nevrátia. Takže tí, ktorí priletia o rok, už prídu na hotové. Použitú noru včelárik už nikdy nepoužíva po druhý raz. Nora obsahuje niekedy až 2 litre výbržkov. Takže tie nory sú vo vnútri vlastne plné, no... Ale pí, to je predsa pochopiteľné, že taká úzka nora sa ťažko upratuje. Chudáčikovia, každý rok musia začínať od znovu. Sú to krásni, usilovní a bojovní vtáci. Hneď by som sa s nejakým osamelým zoznámila. V kolónii žijú aj nehniezdiace včeláriky. Pridávajú sa k jednému alebo viacerým párom a pomáhajú pri krmení mláďat. Nejaký osamelý si teda môže všimnúť aj mňa. Som predsa skoro taká zlatá, ako oni.